No, moje pocity sú asi také, že sa dosť toho obávam, že čo bude, ale vkladám sa do Božích rúk. Martin? Ja sa tiež toho bojím, ale uvidím, čo tu bude. Čo by ste chceli odkázať ostatným? Že asi nám držte silno pršteky. Čaute. Čau, držte nám palce. Bol úžasný pocit, keď sme leteli na tú liečbu. Som vedel, že už sa to pohlo vpred, že sa nám vyzbierali peniažky a že môžeme byť liečení. No, pocity som mal asi dosť zmiešané a mal som aj dosť veľa obav, že ako to celé dopadne, ako to tam bude celé prebiehať. Po strastiplnej ceste a zmeškaní prestupového letu nakoniec šťastne dorazili do mesta Wuhan. Okrem jedla ich vraj očarilo všetko, predovšetkým nemocnica, v ktorej chlapcom zákrok robili. Ja som sa asi 10-krát opýtala, či sme naozaj správne, či je to klinika, či je to nemocnica. A ja som bola prekvapená z toho, lebo naozaj tá čistota, to prostredie, ja som mala pocit, že som niekde v galérii alebo v nejakom luxusnom hoteli, lebo to prostredie bolo krásne. Nám povedali, že ako sa pripravujú tie kmeňové bunky, ukázali nám ich aj cez mikroskop. A tak nám ukázali laboratória, kde to pripravujú a tak všetko. Liečba kmeňovými bunkami je terapia, v ktorej kmeňové bunky pomáhajú liečiť choroby ľudského tela. Tieto bunky putujú na postihnuté miesto v tele, premenia sa na nové tkanivové bunky alebo pomáhajú iným bunkám transformovať sa a tým nahradia tie poškodené. Bál som sa pre tou prvou aplikáciou nehorázne. Som sa celý triasol. Som nevedel, že čo ma čaká, sa ešte som išiel prvý k tomu. Aplikácia ma osobne dosť bolela, ale ja som s tým počítal. Tak ja neviem, či som sa nebala viac ako oni. Ten čas tam v nemocnici, čo som presedela pri ich posteli, ja neviem, ako zbehol, keď ma povie pravdu. Ja si myslím, že ja som sa bala asi viac ako oni. Absolvovali sme 3 aplikácie dohromady. Prvá bola 4-hodinová, druhá bola 2-hodinová a tretia bola takisto 4-hodinová. Nemohli sme nič jesť, piť, iba odpočívať v podstate. A museli sme spať na úplnej rovine, bez vankúša, bez všetkého. Nebolo to ľahké naozaj, nebolo to ľahké pre mňa, pre nich, ale tá tretia aplikácia bola pre mňa taká výnimočná, že už to majú za sebou a že to zvládli. A naozaj som na nich hrdá, že zvládli to statočne. Neberem prehru a neberem pád, neberem strach, sa nebudem báť. Ja už idem na sebe zmeny, už sa menej trasiem, netrasú mi tak ruky ako dokedy. Aj reč sa mi zlepšila všetko. Teraz mi bola celý čas, tak ja som si ich osledovala tým napríklad, že Martin sa doma neoholil a v Číne sa holil každý druhý deň a sám. Doma sme mu krájali mäso, aby sa najedol. A tam proste bez problémov najedol sa sám, bol samostatnejší určite. No ja som šťastný z toho, ja som môžem. Ja som úplne iný človek, vymenený. Aj kamaráti mi hovoria, každý, kto ma stretne, mi hovorí, že prvo aj to nespoznám, aký si bol predtým a aký si teraz. Do pol roka by sme mali byť v podstate fit. Len to je otázne, či sa to vymečí, lebo to nevie ani sám pán profesor. Ale to veľa vecí už záleží aj od nás, ako my to budeme brať. Prognózy v ich prípade sú veľmi dobré. Ich stav sa zlepšil presne ako sme očakávali. Nemajú žiadne komplikácie a my ich budeme sledovať. Chlapci teda po dlhom boji majú šancu na život, po akom túžia. Budem opäť taký chalan ako predtým. Verím v to, že nám to pomohlo to celé, že nič nevyšlo na zmar naše úsilie v podstate 4-mesačne. Že nakoniec to priniesie to naše vytúžené zdravie. Pravdepodobne nebudú viesť život ako predtým, ale budú sa mať oveľa lepšie, než je ich súčasný stav. Predpokladám, že sa vrátia na vysoké školy, začnú znova pracovať a verím, že jedného dňa budú mať vlastné rodiny a budú viesť uspokojivý život. Koniec by mal byť šťastný, nemal byť šťastný. Ja verím, že bude šťastný, pretože vidím na nich, že sú iní. Pre mňa to bude také veľké víťazstvo. Pre mňa to bude najväčšie víťazstvo, keď ich uvidím opäť, že budú v poriadku. A taký ako predtým.